Dramatická záchrana mladej vodičky z ľadovej vody. Druhýkrát sa dnes narodila 28-ročná žena z Omšenia, ktorá so svojím autom vletela do priehrady Baračka pri Trenčianskych Tepliciach. Z auta zakliesneného v ľadových kryhách sa jej podarilo vyliesť v poslednej chvíli. Manželka mi volala, že havarovala autom. To však ešte netušil, že skončila v priehrade. Mladá žena mala obrovské šťastie, že sa jej auto zakliesnilo medzi ľadové kryhy pri kraji priehrady. Cez zadné okno sa dostala z auta von. Dostala pravdepodobne šmík, ale vozidlo, ktoré išlo proti, tak že išlo bližšie k jej strane. A už sa začala točiť a asi následne tým točením havarovala. Z priehrady ju vytiahli okolo idúci vodiči pomocou lana. Vodička bola celá mokrá, možno trochu podchladená. Po príchode rýchlej zdravotnej pomoci sa dostal do ich starostlivosti. Nemala nejaké závažnejšie poranenia až na drobné odreniny povrchu tela. Na Baračke nejde o prvú takúto nehodu. Najtragickejšia sa stala pred 14 rokmi, keď v priehrade skončil autobus a zomreli pri ňom traja mladí ľudia. Z Trenčianskych Teplíc Michal Bujna, televízia Markíza.